No a pustíme sa do textu s tým, že si prečítame, nemali sme to zatiaľ ešte, nebolo u nás ešte prašeče vremia, teoretičesky. No. Prečítame si také krátke dialógy a ja vás upozorním na niektoré slova, na niektoré slovné spojenia a vety, ktoré sú v minulom čase. Я попробую обратить ваше внимание на формулировки, которые здесь в тексте в прошедшем времени. No. Ten prvý z nich sa volá Johannino ráno. Niekto vstáva, takže si ho teraz prečítame. Tak, pani Oksana, môžete začať. Johanna, už dvakrát zvonil budík. Ох, заспала сон. Už je 8 hodín, keď máš kurz Slovenčiny. O 11, ale o 8:30 mám seminár. Chce niečo raňajkovať? Nie, ďakujem. Dám si 2 pomarančový brus, ale kúpila som minerálku. Dobre, keď ide autobus? O 10 minút. Ešte dosť. Večer ideme na film. Pamätáš sa? Ach, celkom som zabudla. Kde sa stretneme o koľke? O 4. O pol. Dobre. Ahoj. No. Je tam niečo také, čomu by ste nerozumeli? No, keď čítate ten text, sústredíte sa na jeho obsah, vy koncentrujete svoje vnímanie na sadržanie i ja uverena, što vy понимаете. Som si istá, že tomu rozumiete. Ja teraz vás upozorním na tie vety, ktoré sú v minulom čase. To, že dvakrát zvonil budík, asi netreba vysvetľovať, čo znamená. Zvonil. Zaspala som. Kto zaspal? Všimnite si, že to hovorí Johana v prvej osobe a na ad первоволица. A preto je tam som. Vy by ste povedali, ja praspála. A my povieme, zaspala som. To znamená to zaspať sa rozdelilo na dve časti. Zaspala, ale to by bola ona. A keď chceme povedať, že ja som ten subjekt vo vete, tak tam použijem to pomocné sloveso. Zaspala som. Ja praspála. Tak, toto je v prítomnom čase. Je 8 hodín, máš kurz slovenčiny, mám seminár, chceš raňajkovať, ďakujem, dám si džús. Nie je, zase kúpila som. Zase to hovorí Zuzana v prvej osobe a keďže je žena, povie kúpila som. Keby to bol muž, by povedal kúpil som. Tak, kedy ide autobus o 10 minút, stihneš na film, zabudla. Zase som zabudla. Všimnite si, že predtým bolo kúpila som, zaspala som a teraz tu máte naopak som zabudla. Je to preto, že to pomocné sloveso má svoje pevné miesto. Malo by byť na druhom mieste vo vete. Keď začnem vetu tým celkom, na druhé miesto príde som zabudla. Takisto napríklad, keď tam bolo... Да, у меня началось только что. Chcete sa niečo opýtať? Что как у тебя было? Keď hovoríte napríklad včera... Ну, я перерывчик будет, я наберу. Tak poprosím vás, tí, ktorí nehovoríte, práve vypnite si mikrofón, hej, že by sme sa nerušili. Takže kúpila som, včera som kúpila. Celkom som zabudla, zabudla som. Hej, len upozorňujem na to miesto, na to druhé miesto vo vete som. Kedy sa stretneme, a toto už je všetko v prítomnom čase. Zaspať môže mať v slovenčine dva významy. Zaspať znamená praspať, znamená zobudila som sa neskoro, zaspala som. Ale môže mať aj význam, zaspala som o 10:00, ja zasnula. Takže zaspať môže byť aj zasnúť, ale aj praspať. Závisí od kontextu. Zabudnúť, zabyť,
stihnúť, uspieť. No, letieť, samozrejme nemá krídla, neletí, ale je to tak obrazne povedané. To znamená, ponáhľala som sa. Napíšem to. Ponáhľať sa, spiešiť. Hej, a to práve máme na mysli. A napíšem to aj v minulom čase. Ponáhľala som sa. Ja spešila, ponáhľala som sa. Ja spešu, ponáhľam sa. No, takže toľko k tomu prvému, vlastne tomu dialógu. Vy ste si vypočuli, videli ste, ako, čo znamená teda ten minulý čas a ako sa tvorí, ale samozrejme to je len taký začiatok toho. Tak, pani Marina, môžete seminár na univerzite, tam budeme mať ďalšie slovesa. Просим же мешкам. Ních занестало, ніжель автобус. Nešiel. Nie. Čo tam je? Hej? Nešiel. Ні. Вечер сом не могла заспать, а рано сом заспала. То става Йоханна, маті аж готові вчора. Ішті ні, але вчора сом сі об'єднала книгу в книжниці. Knihu alebo knihy? Книги в Áno. книжниці. Так, на Budúce, na budúce. В галереї є Ťažké slovo. Zaujímavá. výstava. Ведь там в сердце Эдеме. Идете, ай вы, бо днес вечер аж мам унипрограм. То не вади, výstava konce v sobotu. Ište si ju stihnete pozrieť. Tak, no, takže trocha kultúry, nejaká výstava. No, keď niekde meškáte a pásdivajete, tak sa ospravedlnite, izviňajte. Prepáčte, prosím, že meškám. Izviníte, što ja pázdivaju. Tak potom taká fráza, nič sa nestalo, to sme už tiež mali desi. Ničoho strašného. Tak. Пришел автобус? Так. Не пришел? Alebo nejezdil, aj tak by sa dalo. Hej, určite je to minulý čas. On, autobus. Všimnite si potom v tej vete, včera som nemohla zaspať. Keďže je to prvá osoba, je tam som. No, vy by ste povedali, ja nemogla usnúť, ja som nemohla zaspať. A ráno som zaspala. Je to žena, preto zaspala, nemohla a tak ďalej. No a taká zase fráza, to sa stáva, bývajet. Tak, referát. Včera som si objednala knihy v knižnici. Tu by vás toto si mohlo troška pomýliť. V tejto vete toto si má taký význam sibie. Keby tam bolo len včera som objednala knihy, včera som si objednala knihy. Toto malé si znamená, že tie knihy sú pre mňa. Sibie. Lebo keď len som objednala, môže to byť pre niekoho iného. Tak, na budúce sledujší raz. No a toto všetko už je prítomný čas. Iný program, tak stihnete pozrieť. No, je tam ešte niečo také, čomu by ste nerozumeli? Bohužiaľ. No a teraz si
pozrite si prvé sloveso, ten glagol, ktoré tu máte tak rozpísané v tabuľke, ako vyzerá v minulom čase, je ísť. Často sa používa, často ho vidíte, počujete. Išiel som, išla som. Išiel si, išla si. Keď ty. Išiel, išla, išlo. Išli sme, išli ste, išli. Máte tu hneď aj tú negáciu. To je veľmi jednoduché. Všimnite si. No, nepovieme neišiel, ale nešiel som. Nešla som. A všetko ostatné už je rovnaké. Len toto i sme vypustili. Ja napíšem teraz do čatu iné sloveso, aby ste videli, čo majú spoločné slovesa v minulom čase. Ako sa tvorí ten minulý čas, respektíve to preteritum. Tí, ktorí ste sa učili anglický jazyk, a myslím, že to všetci ste sa učili, tak nájdete v tom niečo podobné. Napríklad zoberieme sloveso vidieť. Videl som, videl si, videl. To je jednotné číslo. Tiež môže byť videla, videlo. Množné číslo bude videli sme, videli ste a videli. Všimnite si, že nemusím povedať ja. Stačí, keď poviem videl som. Nemusím povedať ty. Stačí, keď poviem videl si. Nemusím povedať my. Môžem povedať videli sme. To nie je nikto iný, len my. A takisto nemusím povedať vy. Môžem povedať len videli ste. Takže toto je to pomocné sloveso, ktoré nám pomáha tvoriť vlastne to preteritum. No. Tak, môžeme ísť ďalej. Budú tam ďalšie slovesa. Pani Viktória, po kurze slovenčiny. Tak, pani Viktória, nepočuje nás? Je tu niekto prihlásený ako hosť. Vy ste, nespomínam si meno. Pani Ina? Pani Ina, ste tu? Tak, kto je prihlásený pod menom hosť? Dobre. Pani Margarita. Takže ideme po kurze slovenčiny. Йоханна, ідеш на обід? Є пол-1, в їдальні є довгий ряд. Не дам сі нічого мале в буфеті. Добре, подьме, сом уж гладна. А я днес сом еште не їдла. Мусим сі дати сильну каву, сом вельми унавена, а не виспата. Аки маш програм, мусим идти на студийное отделение по стипендиуму, а в книжнице мама об'єднана книгу, а часописи. Jednu knihu? Jednu knihu a časopisi. Práve, že to sú knihy. Lebo keď poviete knihu... Knihy. Але, Йоханна, студієння є отворене, ібо до обіда. Але, Йоханна, студієння є отворене, ібо до обіда. Teraz tam už ніхто не є. Маєш правду, цілком сом на то забудла. То є грозний день. Є
п'яток 13, є п'яток 13. Наозай este щастя, że п'яток 13 nie je každý deň. Takže ten piatok 13. je taký nešťastný deň asi všade na svete. Piatok 13. Tak čo by tam bolo také nezrozumiteľné? Taktiež na obed pol jednej v jedálni dlhý rad. Rad je tá očereť. Очередь. Ага. Tak niečo malé v bufete. Poďme, pašli. Dnes som ešte nejedla. Zase v prvej osobe som Нічого не їв. Мгм. nejedla kávu. No, keďže ste študovali na univerzite, viete zrejme, čo je študijné oddelenie. To oddelenie po učobe, také myslím, po obrazovateľnej diateľnosti, tak štipendium má tam objednané, objednať, zakázať. Keď si chceme požičať knihy, tak si ich dopredu objednáme. Tak to je len do obeda, teraz už tam nie je nikto. Zabudla. Zase podľa toho som zistíme, že je to prvá osoba. Zabudla a že je to žena. Môžete si pozrieť, ako vyzerá toto jesť v preterite, v smysle kúšať. Dnes som ešte nejedla, to máte tú prvú osobu. Jedla alebo nejedla som. Keď je to muž, jedol alebo nejedol som. V druhej osobe, keď ty, bude jedol si alebo jedla si. On, ona, ono, jedol, jedla, jedlo. Jedli sme, jedli ste a oni jedli. Tak sa nám pomaličky vlastne ukladajú tie slovesa. Stále máme ďalšie a ďalšie, ktoré vidíme, pozorujeme v minulom čase. No a ideme do knižnice. Je ono už to samotné slovo knižnica, kniha, bibliatéka. Tak, pani Alina, môžete? Добрый день. Вчера сам си об'єднала три книги. Добрий день. Читательський приуказ і просим. Нех се бачи, о колькості си вчера об'єднали книги. Около другої по обіді. Богужаль, дві книги су пожичане, а третью можете читать ибо в штудовні. То есть смола. Можем си откопировать один článок. Є мілюто, копірка є показана, але в штудовні є скенер. Ага, аспонь то. А де є штудовня? Горе на першому посході. Дякую. Не мислила сом си, že п'яток 13. je taký hrozný deň. Tak, ja začnem od toho konca. Nemyslela som si. Keby tam bolo len nemyslela som, význam by bol ten istý. Myslieť, dúmať a myslieť si, dúmať себе. Len malý medzi tým je rozdiel, ale stále sme v tej prvej osobe. No. Tak. A takisto som si objednala 3 knihy. Zase toto si znamená pre seba. Pre mňa sú tie knihy. Včera som si objednala, zakázala. No, keď idete do knižnice, zrejme máte čitateľský preukaz, bilet. Tak, nech sa páči. O koľkej ste si. Tak, tu máme prvýkrát už druhú osobu množného čísla. Keďže knihovníčka jej vyká, tak používa takú formálnu komunikáciu a preto na vy. Ste si včera objednali. Som si objednala ja. Ste si objednali vy. No. Nie sú požičané. Požičať a dlžiť. No a v študovňa, čitateľský zal, čitálka. No keď vám niekto povie, to je smola. Ono, samotné slovo smola má ten istý význam ako vo vašom jazyku. To je to, čo je na stromoch. Ale v tomto prenesenom význame to znamená vod neveziot. To je smola. A človek, ktorý má smolu
voláme ho smoliar, alebo lepí sa mi smola na pety, to je zase také obrazne povedané. Ten smoliar nevyzúči. No a doslova lepí sa mi smola na pety znamená kliejiť sa smola na piatky. Samozrejme je to prenesený význam, to znamená, no nemám šťastie, nevyziot. No a ona má smolu, pretože tie knihy sú požičané, toto môže len v študovni čítať. Článok. Neviem, či podľa toho obrázku by ste vedeli, statia. Máme na mysli článok v nejakých novinách alebo v nejakom časopise. A ináč, teraz mi napadlo, že to slovo má aj ešte jeden význam. Napríklad články prstov, to sú falangy. Články prstov. To sú tie jednotlivé časti prstov, falangy. Ale v tomto kontexte to má význam statia. Keď je niečo pokazené, nepracuje, nefunguje, ale je tam skener, aspoň. No хотя бы это, aspoň. No, máte to tu aj na obrázku, tak nakreslené, vysvetlené, aký je rozdiel. Ani, aspoň, aj. To sú také slovička, ktoré upresňujú, upresňujú vlastne význam tej vety. Takže máme napríklad, nikto sa nehlási. Vidíte, všetci majú dole hlavy, dole ruky, ani Johana, ani Zuzana, nikto. Ale keď sa prihlási Johana, povieme, aspoň Johana sa prihlásila. Хотя бы одна. No a aj, znamená, vidíte, ich dve. Aj Zuzana, aj Johana. Aj jedna, aj druhá. No, ideme sa stretnúť s Robertom teraz. Pán Roman, môžete. Роберт, prečo nemá deň aspoň 48 hodín? Tak a po slovensky 48? 48. 48 hodín. No, niekto zase meška a stresuje sa. A niekto chce byť vtipný. Prepáč, Robert, dnes som mala hrozný deň. Prečo? Čo sa stalo? Na univerzitu som prišla neskoro, lebo som ráno zaspala a aj autobus meškal. To sa stáva. Áno, to som už dnes niekde počula. To nebolo ale všetko. Zabudla som na obed s Barbarou, mojou kamarátkou z Nemecka. To ma mrzí. A čo bolo potom? Barbara mi telefonovala a bola veľmi smutná, lebo je v Bratislave iba jeden deň a večer cestuje domov. To znamená, že ste sa vôbec nestretli. Nie, bohužiaľ, nestretli sme sa, no netráp sa. Barbara to pochopí. Tak. No, zase upozorníme na ten minulý čas. Zase aspoň, no хотя бы. Niekto mešká, stresuje sa, kto-то опаздывает. Tak, vtipný. Kto je to vtipný? Poznáte to slovo? Vtipný je taký zábavný. To znamená, vtip je anekdot. Niekto rád rozpráva vtipy, anekdoty. Takže niekto, a my vieme, kto, ten Robert, chce byť vtipný. Ale ja som mala hrozný deň, hovorí Johana.
Tak, taká veta, čo sa stalo. Toto je tiež v minulom čase, aj keď tam nevidno tú osobu. Kto je tam subjekt v tej vete? Vy keď poviete, čo slučilось, to je nejaké ono, a presne tak aj v slovenskej vete. Takže čo sa stalo? A možno sa vám hodí, toto, čo vidíte, je v minulom čase. Što slučilось? A ako by to bolo v prítomnom čase? Čo sa deje? Što происходит? To je prítomný čas. Это настоящее время. No a čo sa stalo, to je minulý čas. A zase som prišla neskoro, som ráno zaspala, autobus meškal. Keďže ten autobus je on, to je tá tretia osoba, nepotrebujem tam pomocné sloveso, ale ja som zaspala, som prišla neskoro. A zase to sa stáva, bывает, to som už niekde dnes počula. Už kde to slyšala сегодня. To som už niekde počula. To nebolo všetko. Zabudla som na obed s Barbarou. To ma mrzí. To je presne to isté, ako keď poviete, to mi je ľúto. Mne žaľ. To ma mrzí. To mi je ľúto. Tak. Barbara mi telefonovala a bola veľmi smutná. Keďže je to ona, je to tá tretia osoba, nepotrebujem pomocné sloveso. Tak. Ste sa vôbec nestretli. Nestretli sme sa. Keď vy, tak tam bude ste sa nestretli. A toto vôbec sa spolu s tou negáciou vôbec sa nestretli. Znamená, вообще не встретились. Vôbec, вообще. Takže to ste vy. A keď my nestretli sme sa. No. Neprežívaj, она это поймет. Pochopiť znamená понять. Môžete si tam všimnúť, zase máte to samotné sloveso byť. Tak ako na začiatku, kde si v tých prvých lekciách sme ho mali v prítomnom čase, v nastajašie vremia, ja som učiteľ, ty si študent, on je môj priateľ, my sme chorí, vy ste Ukrajinci, oni sú naši priatelia. Tuto vidíte v minulom čase, v prašečem vremení. Bola som chorá. Tam nie je iné sloveso, len toto byť a je v prvej osobe. Bola som unavená, bola som chorá. Môžem povedať aj, ja to aj napíšem, ja som bola chorá a môžem povedať, bola som chorá. Aký je medzi tým rozdiel? No, závisí to od kontextu. Keď sa niekto pýta, kto bol chorý, ja som bola chorá. A keď sa opýta niekto len, čo sa stalo, no bola som chorá. V každom prípade toto som bude na druhom mieste. To pomocné sloveso. Vy keď poviete, ja bola больна, tak tam je len jedno sloveso, bola. A ja tu mám tiež bola, ale ešte plus to pomocné som. Bola som chorá. No keď nedodržíte ten slovosled, poriadok slov, budú vám Slováci rozumieť, poviete, chorá bola som ja. Budú vám rozumieť, ale slovenské ucho zachytí, že nie je to celkom v poriadku. Ja som bola chorá, alebo bola som chorá. My sme boli na návšteve. Vy ste boli včera doma. Oni boli zdraví. No, takže už máme ďalšie sloveso. Ideme na univerzitu. Myslím si, že toto už máte za sebou. Tú budovu univerzity viete, čo sa tam robí. Možno ešte k tomu slovu škola. Možno už sami ste aj prišli na to, že to slovenské slovo škola má oveľa širší význam ako vo vašom jazyku. U nás je škola aj materská škola, detský sad. Základná škola, je aj stredná škola, je aj vysoká škola, v smysle vyššie učebné zavedenie.
Máme samozrejme aj univerzita, máme aj akadémia, to je vysoká škola a dokonca jazyková škola, hudobná škola, umelecká škola, škola. Nemá taký širší význam to slovo škola. Tak ako na základnej škole sú žiaci, žiak a žiačka, škôlnik, učeník, tak na strednej a vysokej sú študenti. Tam je učiteľ, tu je profesor a tak ďalej. Zase s tým slovom hodina alebo množné číslo hodiny sa spájajú tiež ďalšie súvislosti. Keď ste alebo budete na Slovensku, budete musieť na úrade niečo vybaviť, úrad vedomstvo. No a tam budú mať napísané úradné hodiny, vremia работы, kedy sú tam, kedy úradujú. Študent zase má svoj rozvrh hodín, rozpísanie úrokov. Učiteľ napríklad má konzultačné hodiny, to znamená hodiny, kedy môžu prísť študenti k nemu na konzultácie. V škole máme vyučovacie hodiny, úroky. A ako sa volajú tie hodiny, ktoré máte vy, keď pracujete? Tak, keď ste ambulantní lekári, tak máte... Ordinačné? Tak, presne. Ordinačné hodiny. To sú hodiny, kedy ordinujete. To sú len u lekárov. Keď idete do obchodu, tam máte napísané na každom obchode otváracie hodiny. Kedy je obchod otvorený. Od do. No. A sme pri hodinách. Už nie len pri tom všeobecnom slove, aké všelijaké môžeme mať hodiny, ale aj o reálnom čase. Vy už tie číslovky poznáte, no koľko ich potrebujem na vyjadrenie času. U hodín je to 24 a u minút 60 obyčajne. Chvíľku budem hovoriť ja, potom si to vyskúšate aj vy. Je rozdiel, je zráznica. Je rozdiel, keď sa opýtate, koľko je hodín a kedy, o koľkej hodine. Je to len rozdiel pádu. Tá ráznica v padeže. Takže všimnite si na otázku, koľko je hodín, odpoviete, je 1 hodina, ale sú 2, 3, 4 hodiny a potom, čo je podľa mňa taký paradox, od 5 vyše bude zase je. Nepovieme sú 5 hodín, sú 6 hodín, ale je 5 hodín, je 6 hodín. Je 7 hodín, je 10 hodín. Všetko, čo je viac ako 5, bude zase je. Takže je 1, sú 2, sú 3, sú 4 a je 5 a viac. Keď sa ale pýtam, kedy sa to stalo, kedy prídeš, kedy si zaspal, kedy začínaš pracovať, tak vy poviete v один čas, my povieme o 1. Môžem a nemusím povedať hodine. O 2, o 3, o 4, o 5, o 6. Všimnite si ten ženský rod. Je to preto, lebo samotná hodina je ženského rodu. Je to, by som povedala, celkom jednoduché, keď je tá hodina celá. Ale málo kedy je tá hodina celá. Vždycky je tam aj nejaká tá minúta. No keď tých minút je 15, tak koľko je hodín? Môžem povedať buď, nebudem vás pliesť viacerými možnosťami, všimnite si tak, ako je to tu v tej tabuľke. Je 1:4, lebo tých 15 minút to je štvrť. Vy poviete 15 pervovo a my povieme 1/4, 1/4, 1/2, 1/3, 1/4, na 5, na 6, aj na 12, ale už nepovieme 1/13, ale už poviem presný počet hodín a minút. Ale ostaneme pri tých nižších číslach. No a zase, keď je otázka, kedy, nie koľko je, ale kedy sa to stane, tak stane sa to o 1/4, o 1/4, o 1/4. Vy poviete v 15 minút pervovo, my povieme o 1/4, na 2, na 3. No idem ďalej doprava.
Keď tých minút je 30, tak hovoríme je pol. Ale už nie na ktorú, ale ktorej. Pol jednej, pol druhej, pol tretej, pol štvrtej, pol 11, pol 12. A kedy? O pol jednej, o pol druhej, o pol tretej. No a veľmi jednoducho zase a analogicky, keď tých minút je 45, tak to sú vlastne 3 štvrte. 3 krát 15. Takže koľko je? Je 3 štvrte na 1, je 3 štvrte na 2, je 3 štvrte na 3. A kedy sa to stane? O 3 štvrte na 1, o 3 štvrte na 2, o 3 štvrte na 3. Podobne ako vo vašom jazyku, aj my vlastne rozlišujeme ten čas od 0 do 12, tak ako som spomínala. Môžem to vyjadriť konkrétnejšie ráno, do obeda, v noci. Keď je 2:00, sú 2 hodiny v noci. Cez deň by to bolo 14. Môžem povedať aj sú 2 hodiny po obede, keď potrebujem v tom kontexte. Takisto je 8 hodín ráno, môžem povedať aj je 8 hodín večer. A vtedy mám na mysli 20 hodín. Tak menej formálne, keď poviem 8 hodín večer. No, 11 hodín do obeda, alebo 23 hodín, čo je zase 11 hodín večer. Takže to je ten rozdiel medzi tým formálnym a neformálnym, takisto od 12. do 24. V správach, keď počúvate troška slovenské médiá, tak vlastne veľmi často, hlavne ráno, vysielajú presný čas, aktuálny čas. No a tam to vyjadrenie je také formálne. Napríklad teraz by ohlásili, je 19 hodín 24 minút. By nepovedali, že je 7 hodín 24, ale 19 hodín 24. Ono v každom jazyku je vlastne najspoľahlivejšie, najpresnejšie, keď poviete presne, koľko je hodín, koľko je minút. V každom jazyke самая точная forma и короткая форма сказать, сколько часов, сколько минут. Цифры же у нас одинаковые, только слова или вот эти связи там может по-другому чуть-чуть звучат. Takže keď máme napríklad 7:10, presne vieme, že je to 7 hodín 10 minút. Keď máme 9:50, vieme, že je 9 hodín 50 minút. Keď máme 22:13, vieme, že je 22 hodín 13 minút. Ale každý jazyk zase má ešte aj iné formy, ako vyjadriť tie drobné minúty. Napríklad 7:10, keď si dobre pamätám, vy by ste povedali 10 minút vás smovo. A Slovák, vie niekto z vás, ako sa dá ináč po slovensky povedať toto 7:10? Tí, ktorí ste na Slovensku, možno ste to už počuli. Bo toto 7:10 je presné, to je exaktné číslo, tam sa nepomýlite. Ja by som napríklad povedala o 5 minút 7:45. Aj tak sa dá. Rozumeli by ste mi? O 5 minút 7:45. To sú také už konkrétnejšie. Hovorím, v každom jazyku existujú svoje tie formy, ale hovorím, presné je 7 hodín 10 minút. Alebo 9:50. Keď si dobre pamätám, vy by ste možno povedali bez 10, 10. A ja by som povedala o 10 minút 10. 9:50, pod tým si my, aj vy a ja predstavíme rovnakú cifru, lebo ich máme spoločné. Ale tie slova, tie súvislosti, tie formy, možnosti, ako sa to dá povedať, tých je viac. 22:13. Zase cifra je rovnaká, čas presný vieme. No ja by som napríklad povedala o 2 minúty 4:11. I tak sa dá. Čo mi príde veľmi zložité, ale pre cudzincov určite je to zložité. No, pre vás je dôležité tu z tohoto, čo vidíte, si zapamätať, že aký je rozdiel medzi tým aktuálnym časom, koľko je teraz hodín, ktorý najspoľahlivejšie vyjadrite tou číslovkou, tou cifrou, a medzi tým, keď sa vás niekto opýta, kedy sa to stane. Jednoducho, когда, во сколько, povieme s tou predložkou o 7.
o 7 hodine, o 10 a 10 minúte, o 9 hodine, 50 minúte a tak ďalej. Toto je teória. Precvičíme si to teraz v tej praxi na tých cvičeniach. No, takže máme tu teraz také 3 stĺpce, máme tie cifry, potom máme koľko a potom o koľkej. A vyskúšate si teraz tie číslovky a zapamätáte si ten rozdiel medzi tým. Tak, pani Svetlana, skúsite? Môžete. Є 7 годин о 7 годині. Так. А є чверть на... Prečítajte aj... прочитать. Aj tú Все, cifru. я Aj tú вижу. cifru prečítajte. Ага. Є чверть на 8. Tak, О pozor, чверть на 8. to už je na 9. На 9. Є чверть потім- на 9. О чверть на 9. Да. Začnite z toho 8:15. 8:15. Tak, môžete povedať 8 hodín 15 minút, môžete povedať 8:15. A teraz tá otázka, koľko je? No je štvrť na 9. Je. Nepoviete na 9, štvrť na 9. Чверть на 9. A o koľkej? Kedy? О чверть на 9. Na 9. Tak aj На ostane. 9 остается? Áno. O štvrť na 9. Môžete aj tu Поняла. ďalej. 9, 30. 30. Mhm. Є пол на 10. Tak. Slovák by vám rozumel, ale Slovák by povedal 9:30. Ja to posuniem teraz troška, aby ste videli ten rozdiel. Keď je štvrť, je na ktorú. Keď je pol ktorej. Štvrť na 1, pol 1. Дев'ятий. A keď máte ich 9 alebo 10, je pol 10, o pol 10. Pol ktorej. Štvrť a 3/4 na ktorú a pol ktorej. Takže preto je štvrť na 9, ale je pol 10. Skúste si aj tú trojku. Я поняла. 10. 45. 45. Є 3/4 на 11. Na 11. Áno, ten pád je v poriadku. Je 3/4 na 11. A kedy? Bude tiež. О 3/4 на 11. Tak, o 3/4 na 11. Teraz je 3/4 na 11 a vstávam o 3/4 na 11. Tak, pani Ina. Tak, v 50. minúte. Tak, o 11. hodine, 50. minúte. A keby som sa teraz opýtala, máte niekde po ruke hodinky? Koľko je teraz hodín? Vedeli by ste povedať presný čas? Alebo? Pol 8. Áno, presne. Tak, presne. Môžeme povedať, je 19:30 alebo pol 8. Keďže už 1 minúta prešla, 19:31 a ja by som k tomu mohla ešte ďalšiu možnosť pridať, buď pol 8 aj 1 minúta, alebo ešte zložitejšie by sa dalo, ale to si myslím, že není pre vás teraz dôležité. Tak. Ideme doplniť digitálny čas, lebo ten máme rovnaký. Digitálny to je ten taký cifravoj. Na hodinách vidíte nejaké cifry a zase opakujem, vy tie cifry máme rovnaké, len tie slova máme rôzne. Tak keď máme
štvrť na 9, dá sa to povedať 8:15 alebo 20:15. Pán Grigori, ako by ste číslom, cifrou vyjadrili je 1:30? М, 13, 13. 13:30 alebo И пол, 0. пол є полдругої. 2, ні, 1:30. Áno, 1:30. Tak, 1:30. 1:30 to bude v noci a 13:30 bude cez deň. 1:30. Pani Oksana, 3/4 na 12. 3/4 на 12, 11:45, 45, 11:45 45, alebo a 23:45. tak, presne. Tak, pani Margarita. Sú 2 години, 2:00, 00, My povieme 00, 2, alebo либо 14, 14, 14. 14. Tak, 14. 14:00. 2:00 alebo 14:00. Tak, pani Valentína. Є 5 годин, а 10 минут. 5:10, 22:10. Alebo 17, myslím. 17:10, keď je to po obede. Buď 5:00, alebo teda 5:10, alebo 17:10. Tak, takže toto bolo koľko je. A všade vidíte, je 1:30, je 3/4, je, ale sú 2 hodiny. A zase je 5 hodín, od 5 do 4 a 5 a viac bude je. Tak. A teraz bude otázka, už nie koľko je, ale o koľkej, kedy. Tak, pán Roman. O ktorej? O 5. O 5 hodiny. Tak, takže vy prečítate len 2:30, Áno. alebo 14:30. O 5 hodiny alebo o 18 hodiny. O 5:00 O 5 hodiny to bude 5:00 alebo o alebo o 17 hodiny. 17. 17. Tak, 17:00. Pani Svetlana. О 7 годині, а 25 минуті. A teraz si predstavte cifru. Tak. 7:25. Ой, 25. 5, tak, 7:25 alebo Alebo 19, 25. tak, 19:25. 19. Oni je jasné, že Slováci vám budú rozumieť. Je toto, čo vy máte ako nácať, my máme ako násť. 15, 16, 19. Tak, pani Oksana. О 3/4 на 10. 9:09:45. Áno. 21:45. Tak, presne. No a pani Margarita, ešte tú poslednú. О 1:04, значить, 12:15,
Alebo, Lebo 00:15. áno, 00:15, hej, tesne po polnoci. Tak. No, kedy ste dnes vstali, pani Margarita? O koľkej hodine ste dnes vstali? O 8. A skúste to povedať celou vetou. Dávajte всем предложением. Kedy ste dnes vstali? Som stala o 8 годині ранку. Tak, len jednu vec by som zmenila. Dajte som na druhé miesto. Stala som Áno, o 8 hodine ráno. Tak, vstala som o 8 hodine ráno. Tak, pani Marina, kedy ste šli včera spať? Nemusí to byť pravda. Môžete si vymyslieť. Kedy ste šli včera spať? Я сом идти спать in 23 hodiny. Ja by som vám rozumela. Ja som išla spať o buď 11. večer, alebo o 23. večer. 23 večer. Tak. No, možno ešte tie slova také, ktorá časť dňa je to. Nakoniec bude to tam, kde si v tej učebnici ešte, ale možno už teraz sa vám to hodí. No, kedy vstávame? Jasné, že ráno. Otázka, kedy, môžem povedať aj presný čas, ale môže to byť aj ráno, do obeda, na obed, po obede, večer a v noci. Také mi napadajú možnosti. Rána, na ráno má byť. To slovo ráno, tak pani Viktória, chcete povedať dačo? Počujete nás, pani Viktória? Нет, пани Сильвия. Нет вопросов у меня, я слушаю. Tak, dobre. To slovo ráno znamená aj útro, napríklad dobré ráno, ale znamená aj kedy útrom. Ráno vstávam o 8. Ja útrom vstaju v 8 časov, ili ja vstaju útrom, ráno vstávam. Takže toto slovo ráno má dva významy. Aj dobré ráno, pekné ráno, dnes je pekné ráno, ale aj kedy ráno. Do obeda je jasné, na obed je takisto jasné, po obede myslím, že tiež. A večer zase má dva významy. Dobrý večer, toto slovo večer je substantívum, ale kedy ideš, máš dnes večer čas, to už je kedy, v zmysle večerom. To slovo večer, aj substantívum, ale aj tá príslovka času, kedy, когда, večerom. No a v noci je takisto jasné. Ešte možno to slovo ráno, aby ste sa nepomýlili, lebo aj vy máte slovo ráno, ale to je zase po slovensky skoro. Napíšem to, aby ste si nemýlili. Slovenské slovo skoro je ruské slovo ráno. A keď chcem po slovensky spovedať skoro ráno, tak zase celkom popletiem, skoro ráno znamená ráno útrom. Skoro ráno vstávam, to znamená o 5. skoro ráno vstávam. Ja ráno útrom vstajú v 5. To je skoro ráno. No, pán Grigori, kedy ste dnes prišli do práce? Kedy ste dnes prišli do práce? Skúste odpovedať celou vetou. Сегодня. Tak, dnes. Днес я сом до праці у 9 годин. Tak, a teraz ja napíšem tu, ja by som vám rozumela. Správne by to malo byť dnes som
prišiel. Mhm. Píšem azbukou. Dnes. Dnes som prišiel do Prišiel. práce o 7. Tak. Som, aby bolo na druhom mieste. Ага, ja som. Mhm. Dnes ja som do práce o 9 hodín. Ale chýba vám potom tam prišiel. Hej, keď dnes ja som do práce. Dnes som prišiel do práce. Prišiel. Tak. A kedy prišiel váš šéf? Šéf o 8 hodín. Tak, a tam už nebude som. Šéf prišiel do práce o 8. Ja som prišiel do práce o 7. Hej, pretože ja som, prvá osoba, prišiel a on prišiel. Tretia osoba nepotrebuje toto som. No, môžete si pozrieť k tým fázam dňa. Hej, to je to, čo som pred chvíľočkou spomínala. Ráno, útram. Hej, potom máte do obeda, alebo môžete tiež slovo predpoludním, znamená pred tou 12. na obed, alebo keď sa chcete opýtať kedy, na poludnie, to je presne 12:00. Hej, poďme na poludnie. No toto, čo príde potom, je po obede, alebo kedy, popoludní, večer, v noci. A viete, čo mi tam chýba? O polnoci. Toto tam nie je. O polnoci. Hej. Predpokladám, že rozumiete tomu, čo to znamená v polnoč. Polnoč. Ja by som ale teraz sa pozrela na nejaké cvičenia s vami. Ste si ten minulý čas troška precvičili. Najlepšie je to v praxi. Jedna vec je teória, druhá je prax. No, vidno? Je 17. cvičenie, vidíte? No, čo máme robiť? V zátvorke, v skobkách máme nejaké indície. Jednak ten subjekt, kto je vo vete, ten subjekt, a či je to muž alebo žena, lebo aj to sa dá rozoznať. A potom je tam sloveso v infinitíve. Tak, pani Alina, začnite. Môžete aj tú prvú vetu prečítať, tú vzorovú. Dobre. Minulý rok som študoval v Žiline. Viedenská káva nebola zlá, ale sme chceli piť cappuccino. Tak, tu možno by som len tak jeden detail upresnila. Ale my sme chceli, alebo môže byť ale chceli sme. Aby toto sme bolo na druhom mieste, lebo, Rozumiem. lebo ale je iba spojka. Это только соединение, konjunktív. Nezaberá miesto vo vete. Takže buď ale my sme chceli piť, alebo ale chceli sme piť. A jedno aj druhé je správne. Ono je to len štilistická záležitosť. Ale určite nebola zlá, ale my sme chceli piť cappuccino. Tak, pán Roman. O 3:00 Ема стретнула в буфете. Tak, logické to je, ale stretla. O 3:00 som stretla. Možno si spomeniete, v tom texte sme mali také slovo stihla som autobus. Infinitív je stihnúť, stretnúť, minulý čas stihla, stretla. A ešte bude zabudnúť, zabudla, alebo sadnúť, sadla. Za chvíľočku prídeme aj k tej skupine tých sloviec. Je to taká nepravidelnosť, neregulárnosť. Určite by vám Slovák rozumel, aj toto stretnula, ale správne stretla. A keďže tam je ja, o 3:00 som
stretla Marianu v bufete. Pani Oksana. Pred obědom vyčítať noviny. Pred obědom ste čítali noviny. Výborne, áno, presne tak. Pani Ina. Це новий фільм Гаррі Поттер. А то й все. Ako zmením toto? Ty môž vidieť. No, бо сам муж, это сте. Si, lebo si to ty. Hej. Videl si. Видел си новий фільм Гаррі Поттер? Tak, presne. Videl si. Keby to bola žena, videla si. Toto ty, Видела си. znamená, že tam to pomocné sloveso bude si. Valentína. Ви можете збільшити, тому що я не бачу. Nevidíte? Я не бачу. Я по телефону дивлюсь. Aha, tak. Більше. No. Ще трохи. Дякую. Mhm. Ні, менше. Я не бачу весь текст. Менше трішечки. Зменшіть, будь ласка. Tak, môže byť. Перед університетом я не бачу весь текст. В екрані. О, все, дякую, нормально. Перед університетом вони приходили годину. Tak. Prechádzať sa znamená guľať. Keďže sú tam oni, ja nemusím ani toto oni povedať, pred univerzitou sa prechádzali asi hodinu. Môžem povedať, asi hodinu sa prechádzali pred univerzitou. Môžem povedať, oni sa prechádzali asi hodinu pred univerzitou. Prechádzať znamená prechadiť, допустим, tam через дорогу, prechádzať cez cestu. Ale prechádzať sa, to už je guľať. A keďže sú to oni, prechádzali sa. Vás tak asi milí toto sa. Sú tie slovesa, ktoré majú sa, napríklad učiť sa. Keď chcem povedať, alebo skúste, pani Alina, učili ste sa anglický jazyk? Čo potrebujem? Skúste odpovedať celou vetou na otázku. Učili ste sa... Áno, učila som anglický jazyk. Tak. Učila som sa anglický jazyk. Učila som sa. Lebo keď viete, učila som, ja prepadávala. A učila som sa, ja učila. Tam toto sa je dôležité, keď my učili sme sa slovenský jazyk. A keď si zapamätáte to poradie, som sa, učil som sa, umýval som sa, predstavil som sa, smial som sa. Učil si sa, smial si sa, pýtal si sa, učili sme sa, smiali sme sa, videli sme sa. Ono je to len prax, aby sa vám to tak zapamätalo, toto som sa, sme sa, ste sa, má toto svoje poradie. A jedno za druhým nasleduje. Prechádzali sme sa. Keď ja prechádzala som sa asi hodinu po meste. Prechádzal si sa so mnou. Prechádzali sme sa spolu. Prechádzali ste sa spolu s nami. A táto veta, prechádzali sa... Pardon, nie toto otvorila. Prechádzali sa asi hodinu oni pred univerzitou. Dobre, môžeme prejsť k tomu ďalšiemu. Zase, toto je možno troška také jednoduchšie. Mám tam vety teda slova v zátvorke v tých základných tvaroch. Včera ja učiť sa celý deň. Dá sa tomu rozumieť s trochou fantázie, ale nie je to správne. Včera som sa učil celý deň.
Pani Viktória, skúste. Минулий рік ми працювали len ten víkend. Len zopakujte, lebo nepočula som vás dobre. Ešte raz, skúste zopakovať. Давайте повторить. Len som vás nepočula dobre. Минулий рік ми працювали len ten víkend. Počuli? Počuli sme. A teraz to skúste povedať v minulom čase, v prašečom vremení. Мы это стиль. Минулий рік ти працював len ten víkend. To sme my. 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 Takže minulý rok sme, áno. Минулий рік ми працювали. Dobre, len cez víkend. Len cez víkend. Presne tak. Sme. Áno, minulý rok sme pracovali len cez víkend. Tak, pani Marina. Tak, pani Marina, počujete nás? Они, то есть sadnúť si dopredu. Tak, otázka, čo urobili oni? Sadli si dopredu, alebo oni si sadli dopredu. Hneď vysvetlím, čo znamená toto si. Seli a prisieli. Sadli dopredu. Mne by tam chýbalo toto si. Sadnúť si je také, no prisieť si bie, dalo by sa povedať. Je niečo podobné ako napríklad objednala si knihy. Je jasné, že tie knihy sú pre ňu, keď si objednala tie knihy. Kúpim si nové topánky, znamená, tie topánky sú pre mňa. Tak. Пани Сильвия, Áno. Пани Сильвия, почему, можно вопрос? Áno. Почему мы не используем сом в прошедшее время? V ktorej vete? Во втором, да. Lebo to sú oni. To nie som ja. А в первом? Там же ми. Tam sme my. Sme. Сом sme. Som Или bude, просто sme. som bude pri prvej osobe. Napíšem to. Pracovala som. Je to ja. Pracovali sme. Это мы. Это я помню, спасибо. Я не понимаю, как мы образовываем прошедшее время. Только окончанием глагола? Plus pomocné sloveso. Plus wspomagateľný glagol. Сом, sme, ste. Áno. Rozumiem, že není to pre vás jednoduché, ale hneď... Я просто думала, что сом всегда пишется перед глаголом. Именно сом, а потом сом sme, сом ste. Я не поняла. Спасибо. Hneď vysvetlíme. Máme na to aj lepší materiál. Máme na to aj lepší materiál a hneď ho aj vám ukážem. Tak. No, vidíte? Preteritum. Да. Vidno? Áno. Takže v slovenčine tvoríme tu preteritum, teda ten minulý čas, formou L plus pomocné sloveso byť. Keď hovoríme, že L forma,
Znamená to, že na konci bude L, presne tak ako vo vašom jazyku. Hej, plus, ale ešte to pomocné sloveso. Takže máme hovoriť a teraz hovoril som, alebo hovorila som, keď je to žena. Hovoril si, alebo hovorila si, to je druhá osoba, ty. Hovoril, hovorila, hovorilo, nepotrebuje pomocné sloveso. Tam nie je wspomagajúceho glagola. Ďakujem. V množnom čísle hovorili sme, hovorili ste, alebo oni hovorili. Takže to pomocné sloveso používame len v prvej a druhej osobe jednotného množného čísla. V tretej osobe ho nepoužívame. Použijem iné sloveso. Napríklad videl som, videl si, videl. Videli sme, videli ste, videli. Pred chvíľkou sme mali pracovala som, pracovala si, pracovala. Pracovali sme, pracovali ste, pracovali. Čítal som, čítal si, čítal. Čítali sme, čítali ste, čítali. Toto pomocné sloveso v tretej osobe nepotrebujem. Len v prvej a v druhej. Ďakujem. Tuto máte aj vlastne to isté, čo v tej tabuľke. On, ona, ono. Čítal, čítala, čítalo a oni, čítali bez pomocného slovesa. No, tu si môžete pozrieť aj to, ten slovosled, pariádok slov. Aby ste si to tak nejak zautomatizovali a nakoniec budeme ešte tých cvičení mať dosť, že to pomocné sloveso je na druhom mieste. Ja som hovorila, alebo hovorila som. Nie vždy je potrebné toto ja povedať. Keď to v tom kontexte je dôležité, napríklad niekto sa opýta, kto to hovoril, ja som hovorila. Alebo keď to nie je dôležité, môžem ho vynechať. Hovorila som, čo si robila? Robila si to a to. Ráno sme raňajkovali. Nemusím povedať my. Ale keby som začala vetu tým my, sme ráno raňajkovali. Učil som sa. Podobne učil si sa by bolo. Keď ty. Kedy sa učil on. Tam nie je som, sme, si, ale je tam vynechané to pomocné sloveso. Je to on. No. Robíme prestávočku teraz. Aby ste si precvičili ten slovosled, ten pariadok slov, ako tie jednotlivé slova za sebou vo vete ukladať, tak skúsme to 30. cvičenie. Máme doplniť zase ten správny tvar, tú správnu formu toho slovesa. Máme vstať. Ja už som sa pýtala vás, kedy ste vstali a vy ste správne odpovedali. Vstala som. Takže vlastne tú vetu len prečítame a podľa nej sformulujeme aj ďalšie. Tak, pán Roman. Вчера встала už o 6. Вчера som ustala už o 6. Tak vidíte ten rozdiel medzi vstala o 6. ona a som vstala o 6. ja. V prvej osobe a prvovolica tam poviem sa, vy by ste povedali som vstal, lebo ste muž. Skúste teraz toto učiť sa. Učiť sa. To je infinitív a vy tam v zátvorke máte on. Učiť sa. To je prítomný čas. Это настоящее время. A včera... včera, ako bylo. Včera on učil sa. Len jednu malú zmenu by som dala. Som na druhé miesto. Napríklad, keď začnete vetu tým včera, sa učil. Včera sa učil. Alebo bez toho včera učil sa. Včera učil sa. Včera sa učil. Ale není to až taký veľký rozdiel. No a hneď dvojku, keď si to ty, lebo tej prvej vete bol on. A teraz ty. Učíš sa. Včera učíš sa. Tak, porozmýšľajte. Učíš sa. Dnes. Si čas. A včera? Učil sa. Učil si sa. Učil si sa.
Tak, ja to teraz posuniem troška, aby ste videli. Hovoril si. Hej. To si patrí ku druhej osobe. A keď tam mám ešte aj toto sa, tak bude si sa. Učil si sa. Umýval si sa. Smial si sa. Pýtal si sa. Keď ja, učil som sa. Smial som sa. Pýtal som sa. Umýval som sa. Keď ty, si sa. A idem teraz ďalej. Takže pri tom slovese učiť sa, to je infinitív. Minulý čas toho on učil sa. A ty učil si sa. Tak, pani Alina, skúste neraňajkovať. Nikdy neraňajkovala. Uh-huh. Nikdy sme neraňajkovali. Tak, výborne. Rozumiete aj ostatní? Prečo? Lebo ku tomu my patrí sme. Ku tomu ona nepatrí žiadne pomocné sloveso. Tak, pani Oksana, pozerať. Pozerať. Večerom pozerali televíziu. Áno, áno, to sú oni. Večerom som pozerala televíziu. Výborne, tak. A и са тут не надо? Nie. Вечером. Nie. Lebo je pozerať. Nie je pozerať sa, ale pozerať. Večerom som pozerala televíziu. Áno, večer som pozerala televíziu. Výborne. Tak, pani Svetlana, poďte ku čítať tam napravo. Tak, pani Svetlana, mikrofón. Веля читала, Веля sme čítali. Tak a v tej tretej vete, keďže je to muž, tak by bolo nie čítala, ale veľa čítal. Он. Áno. Veľa čítal. Tak. No a my ste spovedali správne. Veľa sme čítali. Так, пани Маргарита, можете... Пани Сильвия, можно вопрос? Я сегодня что-то торможу совсем. Когда мы коли ми додаємо са? No, to závisí od infinitívu. Keď máte... aj vo vašom jazyku máte učiť sa, smejať sa, bajať sa. Aj my máme učiť sa, smiať sa, pýtať sa. Závisí to od toho infinitívu, či tam to sa je, alebo nie. Sú také slovesa, ktoré nakoniec smejať sa i smiať sa máte aj vy. Sprášivať, a my povieme pýtať sa. Nedá sa to povedať, nie je jedno pravidlo. Nie je jedno také pravidlo. Всегда, когда вы учите глагол в этом в основной форме, надо выучить и с тем, есть са или нет са. Nie je jedno také pravidlo. Pozerať a pozerať sa, lebo pozerať sa je tiež sloveso pozerám sa na teba. Hej, tam a môže byť aj pozerám sa na teba, aj pozerám na teba. Aj jedno, aj druhé je správne. Ale pozerať lepšie televíziu, ako pozerať na televíziu. Takže asi neviem vysvetliť podľa jedného pravidla, nedá sa to. Pripracovať napríklad nemáme sa. Pričítať nemáme sa. Pri neraňajkovať alebo raňajkovať nemáme sa. Ale učiť sa? Áno. Tam je učiť sa. Поняла. Ďakujem. Tak. Skúste teraz aj toto pracovať. Tak, vy, kto sprášival? Как vás зовут? Svetlana. No, pani Svetlana, tak, lebo ste tu, vy ste tu a je tu ešte niekto prihlásený ako host a nevidím meno vaše. Кто-то тут подключился под названием гость. Я не знаю, как фамилия, как имя. Ну ладно. Так, Светлана Врублевская. Я могу переподключиться. Nie, ja vás vidím vaše meno, ale niekto je tu iba ako host a neviem.
kto je za tým. Dobre, možno nechce, nevadí. Tak pani Svetlana, toto pracovať skúste. Працювать. Они. Они працювали цілий день. Výborne. Значить, сме. Áno. Сме працювали цілий день. Tak, presne. No a ja to teraz len celé zopakujem, takže od tej jednotky, alebo ešte aj v tej vzorovej vete, aby ste to počuli správne, ako to má byť. Včera vstala už o 6:00. Včera som vstala už o 6:00. Učil sa. Učil si sa. Nikdy neraňajkovala. Nikdy sme neraňajkovali. Večer pozerali televíziu. Večer som pozerala televíziu. Veľa čítal. Veľa sme čítali. Pracovali celý deň. Pracovali sme celý deň. No a teraz by som sa vrátila k tomu, čo sme mali to cvičenie. Teraz vám to pôjde jednoduchšie. Сейчас уже может будет более понятно. Вернемся к нашему упражнению, которое раньше делали. Včera ja učiť sa celý deň. Včera som sa učil celý deň. Potom pani Viktória čítala, minulý rok sme pracovali len cez víkend. Potom tu máme toto si, čo znamená približne sibie, sadli si dopredu. Tak skúste, pán Grigori, tú tretiu vetu. Вчера Tam máte. читали. Ty nečítať táto kniha. Hej, to je ten základný, основная forma. Ale my to chceme tak pekne povedať po slovensky. Ty nečítať táto kniha. Aby to bolo v minulom čase. V prešečenom. Áno. Вчера Вчера не читать эту книгу. Nečítal. Не читал эту книгу. Túto knihu. Tak. Túto knihu. Tak. Môžeme tam dať aj toto včera, ale nemusíme. Môžem povedať, nečítal si túto knihu. Môžem povedať, ty si nečítal alebo nečítala túto knihu. Aby si bolo na druhom mieste. Nečítal si túto knihu. Tak skúste hneď aj štvorku. Нечитал ту. Он не спал целую ночь. Výborne. Ночь. Presne Он tak. не спал целую ночь. Он Áno. сом, потому что сом не спал целую ночь. Keby sa ja, tak nespal som, áno. Hej, ale tam je on, nespal celú noc. Bez toho som, keďže je to on. Tak, pani Margarita, skúste päťku. Битие. Prešetnom времени. Она была в Париже. Výborne. Tak, poznáte ten vtip. Опять хочу в Париж. A ty už byla v Paríži? Nie, no už 2 raza хотела. Takže znova chcem ísť do Paríža. A už si bola v Paríži? Nie, no už som dvakrát chcela. No a táto veta bola v Paríži. Tak, pani Alina. Študovali slovenčinu. Áno, môžete aj sedmičku. Kúpila som si nové auto. Výborne. No, tak pán Roman. Osmička? 8, áno, 8. Si stretnula nie, počkajte. Stretla.
si stretla profesora pred školou. Dajte si na druhé miesto. Stretnula si profesora pred školou. Tak, stretla si profesora. Stretla si profesora pred školou. Keby to bol muž, stretol si profesora. Aha. Stretla si žena, stretol si muž. Pani Oksana? Sme не розуміємо в Пекінгу по-чínsky. Nerozumeli. V Pekingu sme nerozumeli. V Pekingu sme nerozumeli po čínsky. Môžeme začať aj tým. My sme v Pekingu nerozumeli po čínsky. Môžem začať tým aj po čínsky. Sme v Pekingu nerozumeli. V princípe je jedno, podľa toho, čo v kontexte potrebujem zdôrazniť, s tým začnem, ale sme bude na druhom mieste. Tak, no a pani Svetlana, poslednú. Минулый рок они не достали штипендиум. Áno, tak, presne. Hej, tam nepotrebujem to pomocné sloveso, lebo je to tretia osoba. Áno. A ja to teraz celé prečítam, a zase, aby ste to počuli správne. Včera som sa učil celý deň. Minulý rok sme pracovali len cez víkend. Sadli si dopredu. Nečítal si túto knihu. Nespal celú noc. Bola v Paríži. Študovali ste slovenčinu. Kúpil som si nové auto. Stretla si profesora pred školou. V Pekingu sme nerozumeli po čínsky. Minulý rok nedostali štipendium. No. Takže tak pomaličky vlastne môžeme si ukladať tie slova jedno vedľa druhého. Videli ste, alebo vidno, ako sa to zmenilo? Vidíte na zdieľanej obrazovke 19. cvičenie? Áno. Vidno vám, hej? No, niečo veľmi podobné. Len teraz už potrebujem vybrať podľa zmyslu to sloveso. Nekúpil si, neposlali, bol, neboli, kúpil si, boli ste, mali sme, pracovala. A ja musím vybrať to správne podľa toho, čo sa mi hodí do tej vety. No, pani Oksana, začnite. Martin si kúpil Pohľadnicu. Pohľadnica je tá открытка. Поглядницу. Я просто долго перелистываю. Поглядницу Малорку. Malorky. Takže pre nás je dôležité toto, Martin si kúpil. Hej, v smysle, on si bie kúpil. No a teraz môžete tú prvú vetu. Моя приятелька працювала ako manažérka v Irsku. Tak, presne tak. Pani Ina? Ste tu? Áno. Наши студенты вчера были написали email. Tak, máme tam také napísali, no máme niečo podobné. Послали. Neposlali, jasné. Vyskúšajte si aj trojku. Кто-то працювал, не, кто-то был? Áno, po slovensky bol. Кто-то был? Je taká jednoduchá veta, aj tej určite by ste rozumeli. Kto to je v prítomnom čase, kto to bol v minulom čase. Tak, pani Viktória, 4. Дома є старий, а покаже не телевізор. Môže byť, ale nemáme tu také slovo je. Čo by sme vybrali iné? Хто-то малі СМІ працював, був, хто-то не були. Doma. Хто-то де тут є? Малі. Áno, Mali áno. sme. Že my, Mali sme. Tak, presne. No a teraz to celé prečítajte doma.
Кто-то мали СМИ старі, а pokažený телевизор. Len sa vám to presunulo, vám prekľúčilo. Doma sme mali, nie kto to je tretia veta, ale doma sme mali starý a pokazený televízor. Ой, божечки, изменяюсь. Пробачте, да. Ale Дома správne, je, doma да. sme mali. To je to, mali Дома sme. sme mali starý, ale pokazaný телевизор. Tak, výborne. Pani Margarita? Причому не купив нові батареї. A chýba tam aj si. Купив сі. Причому не купив сі. Keď poviete, No, prečo nekúpil, to je on. Ale prečo si nekúpil, ty. Keď chcem druhú osobu, Да, нові батарейки. tak, skúste aj tú šestku. Где были сте вчера вечер? Dajte ste na druhé miesto. Kde? Где сте были вчера вечер? Tak, no, pán Roman. Sedem. Áno. Мої камарати нігді не були на Slovensku. Tak, presne tak. Hej, tam to je tretia osoba, nepotrebujem. No, takže ja to zase teraz celé prečítam. Martin si kúpil pohľadnicu v Malorky. Moja priateľka pracovala ako manažérka v Írsku. Naši študenti včera neposlali e-mail. Kto to bol? Doma sme mali starý a pokazený televízor. Prečo si nekúpil nové batérie? Kde ste boli včera večer? Moji kamaráti nikdy neboli na Slovensku. Ja som si istá, že keď to takto čítam, vy tomu rozumiete. Len doteraz ste svoju pozornosť nejako nevenovali tým malým slovíčkam. Som, si, sme, si. Chcem vás na jednu vec upozorniť. Napríklad kúpil som si nové, dajme tomu, topánky. Podobnú vetu sme mali. Kúpil som si nové auto. A teraz skúste tú istú vetu povedať v druhej osobe. Ty. Tak, pani Valentína. Kúpil som si nové topánky. Ja себе kúpil nové batínky. A ako bude ty? Купил си новые ботинки. A ešte jedno si. Kúpil si nové topánky. Keď máte za sebou dve si, nie je to chyba. Это не ошибка. Jedno si znamená ja som, ty si. To je to sloveso byť v druhej osobe. A druhé si je себе. Kúpil si nové topánky. Umyl si ruky. Ty pomyl себе ruky. Takže môžu byť za sebou dve si a ja podľa toho viem, že je to druhá osoba a себе. No a niečo podobné máme aj v tom 20. cvičení. Tak ako vidíte tie vety, chceme ich vyjadriť v minulom čase. Tak, pani Marina. Prečítajte vetu aj v prítomnom a potom aj v minulom. Моя мама варит обед pre celú rodinu. Моя мама варила обед pre celú rodinu. Takže varí sa zmenilo na varila. Hej? Veľmi jednoduché. A teraz jednotku. Cez prázdniny idem na dovolenku do Číny. Do Číny. Do Číny. Kto to je? Idem. Kto to je? Ja, ty, on, my, vy? Nie. To som ja. Idem, robím, čítam, píšem. Ja. Takže toto je prítomný čas. Ja idem. A minulý čas. Cez prázdniny idem som išla. Išla som na dovolenku
do Číny. Tak. V odpust v Kitaj. Tak, hej. Ale toto nie je dôležité pre nás. Cez prázdniny som išla, žena. Cez prázdniny som išiel, muž. Môžete aj dvojku. O pol sedmej už nespím. O pol sedmej už Nespala. Nespala. Tak, o pol siedmej som už nespala. O pol siedmej, to je jedno miesto vo vete. Hej, opýtam sa, kedy? O pol siedmej. Som už nespala. Nespala. Tak, žena povie nespala, muž povie o pol siedmej som už nespal. Nespal. Tak, pán Grigori. 3. Там телевизор, але читам книгу. Не позирал телевизор, Tak. ale čítal knihu. Kto? Ale som čítal knihu. Tak. Lepšie čítal som. Ale čítal som knihu. Tak, lebo keď poviete čítal knihu, to je on. Ale čítal som knihu. Ale čítal som knihu. Tak. Čítal som knihu. Pani Píšete e-mail na americkú ambasádu. Písal ja som e-mail na... Píšete, tam máte. Píšete. Takže to ste vy. A Tak. minulý čas, prašeče vremia? Píšete e-mail na americkú ambasádu. Prítomný čas píšete, minulý čas písali ste. A písali ste na americkú ambasádu. Tak. Lebo to je druhá osoba množné číslo, to ste vy. Aj keď tam to vy nevidíte, ale píšete, to nie je nikto iný, len vy. Tak. Pani Alina, môžete ďalej. Na večeru jeme iba rybu a zeleninu. Jednu rybu? Ryby. Tak. Aha. Na večeru sme jeli iba ryby a zeleninu. Tak. Ja by som možno len taký detail zmenila. Sme jedli. Sme jedli? Aha. Ono nikto vám to nevysvetlí, prečo. Je to taká nepravidelnosť. Jedol som, jedla si, jedli sme. Tam toto D. Sme jedli. Môžete aj 6. Nehovoríte po-taliansky, ale učite sa po-slovensky. Nehovorili ste po-taliansky, ale učili ste sa po-slovensky. Áno, výborne. Tak. No a pani Marina. Tak skúste ešte raz, lebo sme vás dobre nepočuli. Každý deň som telefonili asi hodinu. Som telefonovala. Každý deň som je správne. Som telefonovala asi hodinu. No môžete aj tú poslednú vetu. Pracuješ v Nemecku? Прочував si v Nemecku. Výborne. Tak. Keby ste povedali len pracoval v Nemecku, to je on. Ale pracoval si, to ty. Keď žena pracovala si v Nemecku. No, vidíte, jak vám to ide. Takže zase to prečítam celé. Moja mama varila obed pre celú rodinu. Cez prázdniny som išiel na dovolenku do Číny. O 6:30 som už nespala. Nepozeral som televízor, ale čítal som knihu. Písali ste mail na americkú ambasádu.
Na večeru sme jedli ryby a zeleninu. Nehovorili ste po taliansky, ale učili ste sa po slovensky. Každý deň som telefonovala asi hodinu. Pracoval si v Nemecku? No. Takže ja sa skúsim teraz opýtať vás. Boli ste minulého roku na dovolenke, pani Alina? Boli ste minulého roku na dovolenke? Минулого року som nebola na dovolenke. A kde ste boli v lete? В Запоріжжі була som в Запоріжжі pracovala. Som pracovala. Tak, a pracovala som. A kedy ste prišli na Slovensko? На Slovensko som prišla v septembri. V septembri. Hej, všímate si aj ostatný som. Hej, ja, keďže vykám pani Aline, tak ste. Hej, boli ste na dovolenke, čo ste robili, kedy ste prišli. A ona mi odpovedá, bola som, alebo nebola som, prišla som, išla som. Tak, boli ste dnes v práci, pán Roman? Skúste celou vetou odpovedať. Jednoduchou, ale celou vetou. Tak всем предложím. Boli ste dnes v robote? Áno, boli dneska v robote, pracovali v Nitre. Kto? Som, ja. No, tak aj som, povedzte. Som pracoval v Nitre dnes. Presne vidno na vás, jak sa sústredíte na ten obsah. Прямо видно на вас, как вы концентрируете свое внимание на содержание. Да? Áno, был, работал, pracoval. Bol som v práci, pracoval som v Nitre. Bol som v práci, pracoval. Ako ste prišli do Nitry? Kúpil im cestový lístok a na autobuse, áno. Kúpil som si cestový lístok a cestoval na autobuse. Cestoval som na autobus. Cestoval som na autobusom. Hej, nevadí, to vy sa učíte, hej, toto som, keď za seba. Ako dlho ste cestovali? Ako dlho? Hodinku a pol. Som cestoval. No tam hodinku, ale ešte potreboval, keď zbyta, cestoval do autobusu, do stanice. Autobusom stanice. Som cestoval autobusom. Hej. Z bytu na zastávku som cestoval, som išiel pol hodinu a z Bratislavy do Nitry som cestoval ešte hodinu. Kedy ste sa vrátili do Bratislavy? Keď sa vrátil o 18. hodinke. To je prvé miesto, hej, o 18. Vrátil sa Môžete pokračovať aj tým o 18. hodine. O 18. hodine som sa vrátil v Bratislavu. Do Bratislavy. Ono toto kuda, väčšinou my používame tú predložku do, aj keď u vás to znamená niečo iné, ako keby na kraj Bratislavy. Nie, priamo dnu do Bratislavy. Hej, vy poviete, ja jedu v Bratislavu, my povieme, idem do Bratislavy, do Kyjeva, do Moskvy. Hej, nie len na kraj, ale priamo do Bratislavy. Takisto ako do práce. Tak, pani Oksana, boli ste dnes v práci? Áno, bola som dnes na práci. A tam práci, tak. Ako dlho trvala vaša pracovná doba dnes? Moja pracovná doba trvala 8 hodín. Tak, ako podľa zákona, áno, podľa zákona. Ako ste išli do práce? I dnes išla som do práci 15 chvíľin, minút. A ešte lepšie, dnes som išla do práce 15 minút. Tak. No, dosť máme dneska. Chvatiť сегодня.